Vítajte pri ďalšom dieli Zubár, ktorý rád varí. A teraz tu nebudeme mať iba zubára, ktorý rád varí, ale aj jeho dcéru, zubárku Ľudsku. Ahoj. Dobrý deň, ahojte. Čo dnes budeme variť, povedzte? No, tak ja vás všetkých zase vítam. A dneska budeme variť také, že šparglové cestoviny z guanciale alebo so slaninou, s burátou, so syrom. Ono to je taký moderný recept, lebo ja presne viem, čo nás čaká, lebo ty si mi o tom rozprával a tu máme mladú modernú zubárku, to je nová generácia vo vašej klinike však? Áno, to už je tretia generácia. Zhodou okolností sa krstným menom volá rovnako ako tá prvá. Aha. Moja mama bola tiež Lucia a tá začala pracovať presne pred 60 rokmi. Wow, 1965. Čiže to už 60 rokov funguje klinika Šiel. Tak, to zase až tak celkom nie, ale 60 rokov už je tá rodinná tradícia, lebo v 65. roku samozrejme, že žiadna súkromná klinika fungovať nemohla, ani nikto fungovať súkromne nemohol. Ale ako náhle to bolo možné, tak sme sa odštátnili a odtedy fungujeme sami. A v pláne to už bolo vtedy? Určite v hlavách, že raz to budem odovzdávať toto moje remeslo ďalej a ďalej. To tak funguje v tých rodinných tradíciách, nie? Nebolo to až taká moja túžba, lebo ja nie som zástancom toho, aby som niekoho do niečoho nútil. A dokonca ja sa musím priznať, že ma dosť prekvapilo, že tie dve moje staršie decká na tú zubarinu išli a Ľudská už skončila a Martin ten končí tento rok. No a mňa zaujíma, Ľudská, teda ako to bolo? Naozaj nenútil? Neprilieval? Nenútil. Viedli sme debaty, že čo mňa tá medicína ťahala, to som vedela od malička, že by som akože chcela robiť. A potom som sa dostala na oba tie obory. Na 4 fakultách. Na A potom sme oba už... obory to sú aké oba Aj obory? všeobecné lekárstvo, aj zubné lekárstvo. A potom sme už viedli debaty, že čo by mi lepšie pasovalo, kde sa viac vidím a tak. A teraz už si skončila štúdium, Áno. takže ty už si úspešne ukončila štúdium a si zubárka oficiálne, Áno, tak? áno, už pracujem. Pár mesiacov teda pracujem a je to zaujímavé, veľa nových skúseností, noví pacienti, nové zážitky, je toho veľa nového. A teraz sa všetci, keď prídu na vašu kliniku, tak určite chcú, aby ošetroval zuby doktor Šiel, lebo všetci ho poznajú, ale keď uvidia takúto krásnu zubárku, tak budú všetci chcieť chodiť k tebe. No tak to uvidíme. No dobre, poďme sa do toho pustiť. Kto nám bude hovoriť postup? Vy idete teraz, obidvaja poznáte ten recept, alebo iba ty poznáš ten recept, budeš nás inštruovať a my budeme tvoje šarmantné asistentky dnes. Môže to byť aj tak. No tak povedz, čo máme robiť, rozdaj nám úlohy. Tak, treba odkrojiť špičky z tých šparglí. Dobre, takže si to rozdelíme takto na polovicu. A čo robíš najradšej z tých všetkých úkonov, ktoré robíte? Asi sú to výplne. To je také... Výplne to sú plomby? To sú blomby. Aha, okay. Áno, blomby. A samozrejme prevencie a získať vlastne taký ten nejaký prvý kontakt s pacientom, vybudovať si vzťah. To je pre mňa veľmi dôležité. Toto vyhadzujeme, Šaňo, alebo nechávame? Nie. To nechávame to tiež. nechávame. Aha, Dobre, okay. teraz si dáme olivový olej na panvicu. Dáme zohrievať. Tak. Zároveň tam dáme aj maslo. Teraz si dáme šparglu na tú panvicu. A kým sa bude tá špargla restovať? Ona sa nebude celkom že restovať. Teraz si dáme si tam sol, korenie, teraz si ku tomu pridáme za 2 naberačky vody. Tak, 1, 2. Tak. A ako dlho to necháme teraz restovať? A necháme to teda dusiť. Tak. Necháme to teraz dusiť asi 20 minút na malom plameni. Tak. No dobre. Dobre, teraz si orastujeme guanciale. Takže dôležitá informácia. Guanciale sa dáva na studenú panvicu a postupne sa to nechá roztápať. Áno. A teraz nastal ten čas, kedy sa my konečne budeme môcť porozprávať však. Áno. Dobre, lebo mňa naozaj veľmi zaujíma, ako funguje to štúdium, že koľko tam je praxe, koľko tam je teórie, čiže čo to obnáša? Lebo pre mňa to znie, že Pane Bože, nad knihami veľa, že? Tak je tam určite aj ten element tých kníh, že je tam toho učenia dosť.
ale vlastne štúdium v Čechách trvá iba 5 rokov a teraz je to tuším tak aj na Slovensku. A sú tam teda preklinické predmety a potom sú klinické predmety. Na tých klinických predmetoch máme nejakú teóriu a potom už vlastne praxujeme na tých pacientoch na klinike a vlastne učíme sa tým zručnostiam, aby sme potom hneď po škole mohli začať pracovať. A akí boli tí pacienti, keď prišli? Snažili sa vám nejak tak pomáhať, keď videli, že ste v strese možno? Alebo aký bol úplne prvý pacient? Spomínaš si? Úplne prvý pacient, na toho si asi úplne nespomeniem, ale viem, že som mala trochu trému, ale veľmi sa mi páčila tá súdržnosť, čo sme mali vlastne medzi spolužiakmi, že sme si vždycky tak nejak sa povzbudzovali a bolo to veľmi fajn, že vlastne tú trému sme spolu zvládli nejako prekonať. A prvého pacienta, keď si spomínam, tak sa mi zdá, že som robila nejakú preventívnu prehliadku a dentálnu hygienu, takže to bola taká light verzia a potom už začalo to reálne nejaké vrtanie, výplne, píchanie anestézie, tak aby to bolo vždy bezbolestné. A je aj v zubarčine špecializácia, že teraz sa chceš rozhodnúť trhať zuby, alebo robiť plomby, alebo robiť niečo, že máš nejaké také zameranie? Sú práve špecializácie na dentoalveolárnu chirurgiu. Tam vlastne to je taká akože chirurgia dutiny ústnej, trhanie zubov a rôzne iné chirurgické zákroky. A ďalej to je potom čelusná ortopédia, čo sú vlastne strojčeky. Tak to sú také dve a potom je ešte taká veľká chirurgia hlavy a krku. A teba to kam ťahá? Mňa to ťahá asi na začiatok byť dobrá odborníčka v tej základnej zubarčine a potom možno sa špecializovať na tú chirurgiu práve. A na to už nemusíš chodiť do školy, potom sa to iba praxou vyšpecializuje, alebo ako to je? Je tam na to nejaký akože nadstavbový program, ktorý treba splniť, ale ešte bližšie som si to nejako nepozerala, ešte je to príliš skoro na to. Dobre, takže tá chirurgia ťa celkom láka. Áno, vlastne ja som vždycky cez leto asistovala môjho otca v ambulancii a on sa špecializuje na tú chirurgiu, takže videla som viacej extrakcií zubov, implantátov, rezania ako reálnych výplní. Tak to bol taký paradox trošku niekedy. Wow, tak ale to je super, vieš, niektoré deti chodia brigadovať a ty chodíš pozerať na vytrhávanie zubov. Akože to na to musí... Nie, že pozerať, ona pritom asistovala. Tak to je, pardon, Čo to znamená, keď asistuješ pri trhaní zubov? Vlastne som na mieste zdravotnej sestry, zubnej asistentky a vidím to priamo v tom najlepšom uhle pohľadu a vlastne vidím priamo tomu pacientovi do úza, viem si odsledovať, že čo robí ten doktor. To je skvelý spôsob, ako sa učiť. No pozerám, že tá pančeta už vyzerá fantasticky. Potrebujeme otestovať, že či nie je pokazená, vieš? Mňam. Nie je, že? Nie je pokazená. Nie je pokazená, dobrá je. Ideme dať tieto krásne veľké cestoviny už do vody. Áno, toto sú konkrétne pakery, ale môžu byť rigatony, alebo akékoľvek takéto veľké duté cestoviny. Nech sa páči. Fantázia. Takže slaninku alebo pančetu, prípadne guanciale, čo si vyberiete, už máme hotovú. Dáme ju na bok. Tak. A teraz... A mal si pravdu, s tým budeme zdobiť, vyzerá to lepšie. To krásne. No. A teraz do tej istej panvice dáme špičky tej špargle a necháme ich tak na takom slabšom ohni. Iba prudko orestujeme tie špičky zo špargle a dáme ich preč a s tým budeme potom zdobiť tie cestoviny, tak? Áno, to pôjde nakoniec. Teraz sa ide udiať tá zázračná vec, ktorú ja som nikdy nerobila. Lebo aj keď som robila cestoviny, tak vždycky, že špargla, tralala, dala som to dokopy, ale ty teraz ideš urobiť zázračnú vec. Povedz akú. No, ideme tú šparglu vybrať. Všetko to dáme do mixera a prídu tam ešte nejaké ďalšie ingrediencie. No ale my sme tu rozprávali o tom, že v Čechách ste sa chodili ako študenti učiť a chodili k vám pacienti, ktorí vedeli, že idú k študentom, že idete si to na nich trénovať a skúšať. Ale vy máte tiež nejaký taký program, kde absolventi škôl môžu k vám prísť a k ním potom chodia pacienti. Ako to funguje? Áno, vlastne ako náhle sa u nás zamestná absolvent, tak máme taký program, ktorý sa volá Shield Dental Academy. A vlastne v ňom sa absolvent 3 mesiace pozerá, aké sú tie naše postupy, aby vedel vlastne čo, ako robiť a aké môžu byť komplikácie, ako to riešiť a aby vlastne nebol hodený do studenej vody. A po 3 mesiacoch vlastne... Po mesiaci.
Tak, po mesiaci? Po mesiaci. Po mesiaci. Dobre, tak po mesiaci vlastne sa dostáva už na pacientov a postupne sa učí, najprv ide od tých jednoduchších výkonov, preventíviek cez výplne a potom sa dostáva už k tým ťažším, ako sú napríklad koreňové kanáliky a ich ošetrovanie a zhotovovanie koruniek, mostíkov a podobne. Takže predtým, ako u vás lekár reálne začne pracovať, tak najprv prejde touto akadémiou, ktorá trvá pol roka. Áno. A keď sa k nemu dostane pacient, tak tie ošetrenia sú lacnejšie, alebo ako to je? Ku nemu sa nedostane bežný pacient, pretože bežní pacienti u nás normálne platia. Toto máme sieť cez známych, kamarátov a rôznych ľudí, ktorí si to nemôžu dovoliť, tak tí ku nám prídu a títo pacienti neplatia vôbec nič. Pretože ja si nemôžem dovoliť nechať de facto sa učiť lekárov na platiacich pacientoch. Že my ich pustíme na platiacich pacientov až vtedy, keď vieme, že vedia to, robia to v dostatočnom tempe, že nerobia jednu výplň 4 hodiny a tak ďalej. Takže máme tu našu zázračnú uvarenú šparglu. Teraz tam pridáme parmezán. Tak. Pridáme tam... Pridáme tam túto burátu, našu elegantnú. Zmestí sa to tam? Uvidíme. Ale vyzerá, že áno. No, to som zvedavá. No. Bude to náročné, ale snad to zvládneme. Jasné. Takže opatrne, keďže je to... Počkej. Treba to pritlačiť. Tak, teraz to môžeme vyliať. Naspäť tam to ideš. Naspäť, tam, kde sme to robili. Tak. A teraz to necháš trošku zredukovať, ak som pochopila. Nie. Nie? Už nie. To už bez ohňa. Aha. Už bez ohňa. A teraz si tam dáme ešte trošku z pasta vody. Tak. 2 malé naberačky. Teraz tam pridáme cestoviny, kde máme nejakú naberačku. Tuto si mal tú... Kde je tá plast... Vieš, tá dlhá... Áno, môžeme. No tak to... Môžeme použiť toto. Túto žufaňu. Vyzerá to vynikajúco. Áno. Teraz tu ešte dáme... Ešte tu dáme to naše guanciale a pančetu. Niečo zamiešame donútra. Niečo si necháme na ozdobenie na vrchu. Tak. A ideme servírovať asi, že? Či? Ideme servírovať, tak ako hovorí autor. Time to plate. Dobre, neviem, kde je. Tak, počkaj. Teraz na ozdobenie. Tomu hovorím parádna tímová rodinná práca. Normálne radosť na vás pozerať. Keď to takto ide aj s tými zubami, tak to, aby sa mi nejaký pokazil, nech prídem. To dúfam, že nie. Dobre, ja prídem iba na tú preventívku a dentálnu. Áno. Dobre, takže dáme si cestovinky, na ozdobenie si dáme tu šparglu. Že mu to ide, aha. No úplne talentovaný. Podľa mňa takto vyzdobiť tanier dokáže len doktor Šil. Len chlap. Podľa mňa to je úplne, pozrite, akože to je nádhera. A ešte tú bazálku sme zabudli. Bazálka. Dáme tam bazálku? Tak to ju dám sem. No. Teraz je to hotové. Poď. Poď, Tibor, nehanbí sa. Ale mne sa strašne páči tento dizajn tej trčiacej slaninky von. To je proste krásne. Ja si myslím, ale Šáňo, že toto je zatiaľ fakt, že najkrajšie jedlo, aké my sme kedy na tanier dali. Vďaka ľudské. No, to som chcel akože povedať. vážne, To som chcel že povedať. toto ľudské ty nás budeš musieť prísť naučiť ešte aj na budúce dizajnovať tanier, lebo toto je fakt krásne. Vidíš? Poskytnem kurzy. Ďakujem. Akože Nie, pozrite, nádherné, to je fakt nádherne, si to nastelovalo, veľmi sa z toho tešíme. Jediné, čoho ja sa bojím, že toto bude chutiť. Pretože vy síce neviete, ale my robíme viac receptov v jeden deň a my už teda sme dosť najedení a keď to bude dobre, tak potom budeme musieť zjesť aj toto. Čiže to je moja jediná obava, že to bude fakt dobre chutiť ako všetky doteraz recepty. Tak podľa mňa poďme sa do toho pustiť. Poďme. Tu máme nádobíčko, páči sa? Ďakujem.
A ja si teda zoberiem tento tvoj Dobre, ja si krásny. zoberiem. Ty si zober ten náš. Dobrú chuť. Dobrú chuť. No ale teraz, keď to tak krásne nastajlovala, Škoda jesť. tak si na seba uplietla bič. Vždy sa musíš prísť. Už nebude natáčané No. bez teba. No je to výborné. Čiže problém je, že to budeme musieť zjesť. Áno, áno. Tak, celé. Bez zbytku. Dovidenia na budúce. Dovidenia na budúce.